dôležité. V úvode sme hneď mali príležitosť, ktorú bohužiaľ sme nevyužili, potom sme urobili veľa chýb v obranných finálnych herných činnostiach, čo super dokonale využila. Preto sme dneska nemohli uspieť. Súhlasím s kolegom, že zápas bol od začiatku do konca hraný vo vysokom tempe. Tá prvá šanca Mikuláša nás nakopla. Potom si myslím, sme už opraty držali jasne v svojich rukách, vytvárali sme si šance, konečne sme ich aj realizovali. Je to nejaká odmena za to, čo sme dnes predviedli. Som rád, že sme v takomto tempe vydržali do konca. Potom nám tam padlo zo pár gólov po pekných akciách. Veľmi ma teší toto víťazstvo, že sme dosiahli pred domácimi divákmi, pretože ja som ešte, myslím, Nových Zámkov nevyhral. Čiže je to taká odmena pre divákov, pre tou reprezentačnou prestávkou. Budeme ďalej pracovať, tak aj pracujeme a verím, že sa dočkáme viacej takýchto dobrých zápasov hlavne. No. Poďakovanie patrí celému mužstvu, aj s brankárom Nustromom, ktorý nás v tých krízových situáciách takisto podržal. Som rád, že sme to odohrali na nulu. A ešte raz veľká pochvala všetkým hráčom dnešného zápasu. Nejaké otázky?